Majiteľ tohto rodinného domu v Košiciach si u nás objednal brúsenie a nový náter vybraných strešných prvkov. Ako môžete vidieť, ide síce o relatívne jednoduchú prácu, no vykonávanú vo výške a na ťažšie prístupnom mieste, kde je každé zlyhanie rizikom. Pri tejto zákazke využívame horolezeckú techniku, vďaka ktorej dokážeme efektívne a bezpečne pracovať aj tam, kde by bežné lešenie nestačilo. Nátery realizujeme výhradne kvalitnými farbami s dlhou životnosťou, ktoré sú odolné voči nepriaznivým poveternostným podmienkam, UV žiareniu, vlhkosti aj mechanickému opotrebovaniu. Používame overené značky s garanciou stálosti farby a ochrany povrchov aj po mnohých rokoch. Vďaka správnemu výberu materiálov a precíznej aplikácii dosahujeme nielen výborný vzhľad, ale aj dlhodobú funkčnosť náterov, či už ide o fasády, exteriérové steny, kovové konštrukcie alebo drevené povrchy. Okrem náterov riešime aj ďalšie poruchy, ktoré často trápia majiteľov domov, napríklad poškodené komíny, zatekajúce strechy, zle fungujúce zvody alebo netesniace strešné okná. Ak potrebujete niečo opraviť, natrieť alebo demontovať, zavolajte nám, my si s výškou tykáme.